Čaute ľudia, moje meno je Modrok a vítam vás pri dnešnom novom videu. Dneska je práve 9.10. ráno a ja oslavujem moje 16. narodeniny prvýkrát tu na YouTube. Ty máš 16? Neverím. Áno, ja mám 16. Už som sa s tým zmieril, už na to nevyzerám. Kašlem na to. No ale má to jeden plus. Keď budem starší, budem vyzerať mladšie. A to nebude každý z vás závidieť. No o tomto dnešné video vôbec nebude. A o čom vlastne teda potom bude? Bude o tom, že čo som zažil vlastne za rok 2015-2016. Čiže za môj 15. rok života. Takéto video som v podstate ešte ani nevidel veľmi na YouTube, že by to niekto natočil. A viete, nemám čo točiť, tak berem všetko, čo ma napadne ako prvé. Ale nie. A hlavne preto, že tak trošku s vami pospomínam, čo ako bolo. Trošku vám porozprávam, čo som toho zažil, také, čo možno vy ste o tom možno ani nevedeli. Možno áno, možno nie. Takže takto pred rokom všetci pogratulovali, že mám 15 rokov, jej, dobre. Zase som o niečo starší, super. No ale po pár dňoch som si išiel vybávať občiansky. A ja už som zistil, že som viac menej dospelý človek. Proste detstvo skončilo. Ďalšou takou veľmi dôležitou vecou preskočím o pár mesiacov dopredu a je to deň 15.1.2016. Niektorí možno už viete a áno, vydal som moje prvé video na YouTube a myslel som si, že to bude moje prvé video a vlastne aj posledné zároveň. No ale ako môžeme vidieť, tak sa nestalo a som tu už 8 mesiacov zhruba. Hej, začal som točiť tie videá, začal som sa zlepšovať a podobne, kúpil som si techniku ako táto kamera, potom tento mikrofón. Ale prišiel ten deň, keď som si išiel do školičky a písali sme monitor. Musím priznať, na ten monitor som sa veľmi nepripravoval, tak prosím, v tomto si odo mňa neberte vôbec príklad. Proste som ho nezvládol ani na dobrú známku. Takto som tu šmaril za hlavu, že čau monitor, čo nechcem vidieť, starý, vypadni domu. A pokračoval som ďalej v mojej ceste. Ale prišiel hlavný ten deň, kedy som mal šancu si vlastne splniť ten môj sen. Venovať sa proste videám. Lebo popravde vám poviem, pred 15.1.2016 som vôbec nevedel, na akú školu pôjdem. Myslel som, že pôjdem na nejaký Gimpel alebo čo. Ako náhle som vydal moje prvé video, tak som vtedy zistil, že možno by ma to aj bavilo. Tak to bol vlastne môj taký sen sa dostať na takú školu. Hej, čiže teraz sa nemôžem ani sťažovať, že sa mi tam nechce chodiť alebo čo, lebo je to moja vysnívaná škola, dajme tomu, hej. Prišiel ten deň, kedy nám oznámili, kedy máme príjmačky. Dobre, začal som sa pripravovať a potom týždeň pred som sa s dedom učil iba matika. Prišiel som tam, 500 000 ľudí, nedalo sa kde zaparkovať, proste ako keby zdávali v Tesku zadarmo múku. No nie, to len my sme si prišli splniť sen. Oh yeah, toto bolo dobré. Dobre, nejak som napísal tie príjmačky, hej, trošku som sa takto triasol. Inak v pohode, všetko úplne chill, fajn. Napísal som príjmačky, vyšiel som vonku a reku. Dobre, zase som to asi nedal, môžem sa rozlúčiť s Murgaškou aj s týmto môjim videom, akože snom videa. Ale nie, nestalo sa tak. Ale nastal deň, zdá sa mi, že 12.5.2016, s týmto si vôbec nie som istý, čiže ale asi to bol ten deň. Dali nám, že o 16.00 budú výsledky na internetovej, mi vyšla slina. Budú výsledky o 16.00 na internetovej stránke od Murgašky. Kuse som refreshoval asi od 15.30, som len kúkal, či náhodou nebudú výsledky. Nič, 16.00 nič, 16.30 nič. Potom sme sa tam nejak dovolali, že je nejaká chyba stránku alebo čo. Trošku som sa ukludnil, počkal som, až mi oznámili, že ja a Matúš sme prijatí. Takto nejak som na to zareagoval, vyskočil som a že jo, je to tam, ty p***. No a zase som tam najmenší na škole, ale... Netoč, teraz netoč. Ona zatvorá ovocinku. Viete, milí diváci, toto sú vitamíny. Dobre, Gajo. Na pána. Točí, ale povedal, že sú to vitamíny. Dosť na pána, nie to je, Peťo. Ešte by si chcel, čo? Nie, tak len to točí. Dobre. Zvyšok až na 18. Zase som sa vrátil do starých kolají, zase len základka. Jak som už chvála Bohu vychodil. Dobre, prešli dni,
mesiace prázdniny. No prázdniny tento rok boli trošku viac slabšie, keďže asi polku prázdnin prepršalo a neboli úplne podľa mojich predstav, no to nevadí. Aj tak tam vznikli zo pár pekných videí, ako je napríklad z Bulharska, alebo nejaké skeče som tam povytváral, ktoré majú docela úspech. A nastal ten najväčší deň môjho života asi, keď malý Peťko z Muráňa odchádzal na internát, rozlúčil sa s rodinou, s babkami, so starkými, ja neviem s kým všetkým. Nebolo mi úplne ľahko, musím sa vám priznať, bolo mi dosť ťažko, keď som odchádzal, no veď predsa, keď odchádzate z domu na internát, to sa musí tešiť vlastne len ten, ktorý je môj doma úplne na hovno. Prišiel som na internát do Banskej Bystrici. Vybalil som si veci nejaké, podal som si ruky so spolubývajúcim. Serus Tomáško, serus sme zlatí. Ale nastala tá minúta, kedy sme zaspali. Vstali sme, ideme do školy. Prvýkrát sme otvorili slávnostne dvere Murgašky. Pošli sme dnu horu Čakvici. Dobre, dalo sa to, je proste začiatok roka, blablabla, vyšli sme do triedy, blablabla, išli na internát, blablabla. A takto to pokračuje až do dnes. Škola, internát, škola, internát, škola, internát, pivo, škola, internát. Tak, toto boli také hlavné body mojho 15. roka života, alebo proste, keď som mal proste 15 rokov, alebo 16. To bude asi všetko z dnešného videa. Dajte mi odber dole, klikajte na odber, keďže sa blíži 1000. Scenár máme už vymyslený, už to treba len natočiť a vlastne potom zostrihať. S tým natočením je trošku väčší problém, keďže v Bystrici sme to začali točiť, lenže proste vonku je taká zima, že sa to nedá, proste je zima, na internáte sa to nemôže točiť, takže neviem ešte ako to vymyslíme, no my to vymyslíme, lebo ak to vyjde, bude to brutálne. Vidíme sa pri ďalšom novom videu, zatiaľ sa majte. Žiješ? A čaute.